Republikový štatistický úrad uvádza, že v Republike Srbsko žije celkovo 6 miliónov 647 003 osôb. Slovákov je 41 730, z toho 19 593 mužov a 22 137 žien. Percentuálne najväčší podiel predstavujú Slováci v obciach Bašský Petrovec 60,5%, Kovačica 40,9%, Báč 19,7%, Bašská Palanka 8,3%, Stará Pazova 6,5%, Šít 5,4%. Slováci tvoria 0,63% z celkového počtu obyvateľov Srbska. Z ostatných národnostných spoločenstiev sú najpočetnejší Maďari 184 442, potom Bosniaci 153 801 a Rómovia, ktorých je 131 936. Podľa údajov z minulých sčítaní obyvateľov Slovákov bolo najviac zapísaných v roku 1961 77 837, v roku 1981 73 207, o 10 rokov neskoršie 66 772, v roku 2002 59 021 a v roku 2011 52 750. Sčítanie z roku 2022 prináša údaj 41 730. Sústavné zmenšovanie počtu Slovákov grafikón ešte výraznejšie ilustruje. Je to smutné, je to tragické, dovolím si povedať, je situácia alarmujúca, je situácia kritická, ale nie je beznádejná. Je všeličo, čo sa dá robiť po tej otázky pri sčítaní. Toto musíme teraz povedať. Matica Slovenská v Srbsku bola jediná organizácia, ktorá spreviedla určitú propagandu, alebo teda formou letákov cez financie, ktoré sme mali. Mali sme iba na tie letáky. Idei sme mali aj, aby sme v lokálnych televíziách, na rádiových stanicoch motivovali ľudí sa zapisovať, dávali informácie o tom. Matica Slovenská bola jediná organizácia, ktorá vôbec informovala Slovákov o tom, že je nejaké ščítanie, aj že je dobré, pozitívne, a prečo je dobré však, aby sa vyjadrili ako Slováci, aby si zachovali svoju identitu, niečo, čo je naše, čo je nám jedinečné pre náš národ, však byť Slovákom. Možno keby sa zapojili aj iné organizácie, možno by to číslo bolo väčšie, lebo samozrejme máme v určitej časti populácie aj apatiu, že proste nechceli sa vyjadriť, nie že nechceli sa vyjadriť ako Slováci, nechceli sa nijako vyjadriť, nechceli pustiť tých ľudí, čo robili súpis aj do domu, aj čo. Hovoríme o malých percentách, ale málo percent nazbiera sa, že možno tie čísla mohli byť aj trochu vyššie. Zmenšený počet Slovákov vzhľadom na sčítanie z roku 2011 o 11 020 skomentovala i predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková. Na počet obyvateľov slovenskej národnostnej menšiny sa len odzrkadľuje počet obyvateľov v Srbsku. Čiže všeobecne je zmenšený počet obyvateľia v Srbsku, takže samým tým sa stalo. Vzhľadom na príslušníkov iných národností a národov Slovákov o mnoho viac ubudlo. Možno sa zmenšujú získané národnostné práva, alebo ako by ste skomentovali, prečo sa tak zmenšuje počet? Istá som, že ak aj je to menej Slovákov, to nie preto, že sa im zmenšenie práva, možno preto, že hľadajú iné možnosti za prácu, alebo možno sa prekvapíme, keď bude nasledovný ako sčítania obyvateľstva, že možno budú viacej Slovákov, lebo máme aj také prípady, že tí, čo odišli do zahraničia, sa aj vracajú. Ale taktiež vieme, že ten problém je aj, že sa rodí menej detí, ako čo zomiera ľudí.
Takže to je jedan všeobecný problém nielen Slovákov tu v Srbsku, ale všetkých nás, ktorí žijeme tu v Srbsku. To, čo my robíme a kde aj ja osobne vidím veľký problém, keďže pôsobím však aj ako farár v Novom Sade a predtým aj v iných prostrediach, my máme problém v prvom rade s natalitou. Teda o mnoho viac Slovákov zomiera, ako čo sa rodí. A ešte sme neprišli po tie veľké generácie narodené v rokoch 50, 60 a 70, aby masové vymierali. Však to sú ľudia, ktorí sú ešte živí. No áno, stane sa, že zomrie niekto aj mladší, ale v princípe sú tie generácie, ktoré majú ešte značné percento pri živote. Vtedy nám tiež budeme mať taký väčší pád, väčšie nám ubudne to obyvateľstvo. Preto hovorím, veľký problém máme s natalitou. Potrebné je, aby sme, koľko my môžeme ako Matica Slovenská, snažíme sa motivovali tzv. Populačnú politiku. Štát to robí do určitej miery, sú to už celkom vysoké financie podľa toho, aké my máme informácie, čo sa dostáva tým rodičom. Samozrejme, peniaze nie sú všetko. My sa snažíme cez Maticu Slovenskú pomôcť tak, že máme projekt týchto učebných pomôckov pri zápise prvákov do základných škôl. Motivujeme tak však, aby sa zapisovali do slovenských škôl, ale aj pomôže to rodičom všeobecne. A tiež najnovšie aj projekt motivácie však zapisovania žiakov do stredných škôl, kde je vyučujúci jazyk slovenský. Toto tiež chceme veriť, že prispieje k tej populačnej politike trochu, že nám možno pomôže zvýšiť tú natalitu, ale zase ako aj pri tej slovenčine a pri zachovaní slovenčiny, ako sme hovorili, všetko pochádza z rodiny. Tu nám je potrebná väčšia ochota mať deti, mať potomstvo. Samozrejme, nie vždy sa to dá, sú aj biologické zábrany, ale pokiaľ je to možné, treba mladí ľudia, aby rozmýšľali týmto smerom aj pre seba a samozrejme aj pre zachovanie slovenského národa. Bývali časy, keď ľudia mávali o mnoho viac detí, ako je dnešný priemer 1,2 dieťaťa po rodine a berme to číslo z rezervou, to som si teraz narýchlo našiel a prežili. Dnes by to malo byť o mnoho ľahšie však vychovávať deti a vôbec mať deti, tak aj prostredníctvom tohto rozhovoru teda by som si dovolil vyzvať najmä mladých, aby rozmýšľali o tom a aby sa rozhodli mať ešte potomstvo. Možno tá apatia, ktorú ste spomenuli, a ten vzťah taký vlažný k slovenčine a nezáujem, možno je to výsledok aj znižovanie získaných práv Slovákov na týchto priestoroch. Evidentné je, či je to vyznačovanie ulic, či sú to úrady, musia bojovať o každé svoje právo. Evidentné je, že sa znižujú tie práva. Práva sa neznižujú. Práva, aby sa znižovali, musí by sa zmeniť zákon. Aplikácia tých práv, áno. Prakticky. Áno, prakticky, áno, vidíme, že sú problémy. Ako Matica samozrejme reagujeme na každý jeden. My sme jedna z dvoch organizácií, ktorá podala sťažnosť na ústavný súd, čo sa týka petrovských názvov. To neboli vlastne otázky tedy názvy ulic, ale dopravné značky. Reagovali sme na incident, ktorý bol tu na pošte v Petrovci, keď odmietli však jednému zákazníkovi výjsť v ústretí, keď chcel hovoriť po slovensky. Tiež sme písali toto. Reagovali sme v Kisáči, keď sa začali meniť tieto tabule. Aktívne sme sa zapájali, vtedy som ja bol farárom vo Vojlovici, aby sa tam dali tabule aj v slovenskom jazyku, aj keď slovenčina nie je úradný jazyk v meste Pančeve.
Takže reagujeme na toto, áno, vyčerpáva to človeka, môže to priviesť k určitej apetii a môže to aj povzbudiť, aby trošku zovrela krv a proste, však samozrejme metaforicky povedané, aby sme sa schopili zachovávať si to, čo máme. My tie práva máme. My máme právo používať slovenčinu v úradoch, my máme právo mať nádpisy úradné v slovenčine a proste za to bojujeme. Viete, no nikto vám nič nedá v živote, takže je potrebné to bojovať. Áno, niekoho to otupuje, niekomu to odoberá elán. Mne osobne to slúži na to, že aby mi ukázalo, že je to dobrá vec, ktorú robíme, ak vám niekto niečo chce zobrať. To znamená, že to má nejakú hodnotu. A ak to niečo má hodnotu, tak treba za to bojovať. Akú stratégiu zaujala národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v tomto ohľade, aby napríklad neodchádzali, alebo aby sa aj vracali ľudia na tieto priestory? Pa samim tim, že sa otvaraju nove možnosti za prácu, to je jeden z dôvodov, aby tí, čo odišli do zahraničia, aby sa nám vrátili. Okrem zabezpečenia ekonomickej základne, nemožno sa neopýtať, či sa dostatočne koná v smere, aby sa Slováci svojich národnostných práv v Srbsku denne aj dožadovali v legislatíve, v školstve, vo vyznačovaní ulic, v dodržiavaní rovnoprávnosti s inými predstaviteľmi národností v prostrediach, kde je slovenský jazyk v úradnom použití. Je to poslanie lídrov a záležitosť celého národa. Vyzdvihuje sa najčastejšie počas prezentácií predvolebných programov jednotlivcov a strán a realita svedčí, ako sa uplatňuje. Možno aj to vplývalo na celkové výsledky sčítania obyvateľov.